Prízrak. Som vizuálne chronicky, neprosím si z vašej nabídky. Som zadaný ja a hudba ideme logicky, tvoríme vzťah ironicky. Hľadám talent nadaný, muzike oddaný, som pozvaný tam, kde to hraje melodicky, harmonicky, symfonicky. Opakuje sa dokola melódia, je filmová paródia, čo sa odohráva, vyhrešené priznania. Občas sa stane, že nastane významná ceremónia. Sme pozvaní na večeru, sme korytnačky ninja, ty ninja, ľúbime pizzu pečenú a cestu máme vyznačenú našu podzemnú vodu, čo nás ťahne k zrodu podľa nášho kódu. Mr. Treska, potkan cisár, potkanom bude navždy vysprostý potapači. Vy ste iba hostia a mŕtvych otravených bude dosti, už aj v mladosti dolámu si kosti od blbosti. Pozývam vás, pán predseda, tu máte pohár vína, tu je výber, v mojej kuchyni tu sa varia špeciality donesené rovno z prírody. Máme aj živé, ak chcete čerstvé, nie je problém, zabijeme vám to, pripravíme. Som vizuálne chronický a toto sú len maličkosti, som stratený v oblasti, v kanáloch bytosti. Vážime si cennosti, v poriadkoch činnosti, sme sa najedli do sítosti. Je to len pohľad uhla, strážime to miesto, leží tam tisícročná truhla. Neposedná a zároveň posledná, v tej hore leží strážený poklad od doby, kedy boli 5. bory, či 4. bory, či 3. tejto vojnovej období. Som vizuálne chronický človek, bytosť nasmerovaná pravdicky, praveký lovec. Potvrdzujem to tak fakticky, vyslovene faraón, povedz objavená, to je jaskyňa a jak faraónov vdovec je na konci konec. A už sme vonku. Ty kokso, to bolo jaké zrkadlo, hej. Normálne ma to vťahlo. To funguje jak telekomunikačná stanica asi, alebo jak. To sme sa teleportovali. A vodo, však tu je studňa.